Je 10. august, na rade sú správy po slovensky. Prezident Aleksandar Vučić dnes vyhlásil, že štát urobí všetko preto, aby priviedol nových domácich aj zahraničných investorov do tých miest v Srbsku, kde ešte neboli realizované väčšie projekty. Na svojom oficiálnom profile na Instagrame uverejnil fotografiu, na ktorej diskutuje s poradcom pre investície Danilom Cicmilom a doplnil tu text, že robia plány, v rámci ktorých by okresné centrá v Srbsku chceli priviesť nových investorov. Podľa prezidenta slov, v poslednej dobe sa otvorili mnohé nové fabriky, ale aj naďalej existujú miesta, kde sa zatiaľ preto nič neurobilo a preto v následujúcom období chce dať vláda všetko od seba, aby investorov priviedli napríklad do Somboru, Požarevca, Kikindy, Vrbasu, Bačkej Palanky, Negotína, Zaječara, Užíc, Prokupľa, Nového Pazára, Priepolia a podobne. Prezident skonštatoval, že všetky cesty, železnice, nemocnice, školy, divadlá, múzea či štadióny, ktoré boli v poslednej dobe vybudované alebo zrekonštruované, sú výsledkom spolupráce s novými fabrikami a to sa odzrkadlilo na zvýšenom ekonomickom raste našej zeme. Premiérka Anna Brnabičová sa dnes stretla s veľvyslancom Maďarska v Srbsku s Attilom Pinterom, ktorému končí mandát v našej krajine. Shodli sa, že vzťahy medzi dvoma krajinami dosiahli najvyšší bod rozvoja v novodobej histórii a podarilo sa to najmä vďaka medziosobnému porozumeniu, dôvere a vytrvalosti pri posilňovaní partnerstva. Brnabičová sa veľvyslancovi poďakovala za vložené osobné úsilie v rozvoji bilaterálnych vzťahov a pripomenula, že v roku 2021 boli zaznamenané rekordné hodnoty vzájomnej obchodnej spolupráce. Poďakovala sa aj za nepretržitú podporu, ktorú Maďarsko prejavuje voči Srbsku, čo sa týka procesu európskej integrácie. Pinter okrem iného povedal, že Maďarsko vidí našu krajinu ako najvýznamnejšieho ekonomického partnera na Západnom Balkáne a že maďarská vláda sa bude ďalej snažiť podporovať ich investorov, aby pôsobili aj na srbskom trhu. Podpredsednička vlády a ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová dnes vyhlásila, že cena tony brikiet na zimný ohrev je ohraničená na 320 eur za jednu tonu a že v najbližšej dobe bude inšpekcia kontrolovať predajcov brikiet, aby sa zabezpečilo dodržiavanie opatrení, ktoré vláda prijala. Ďalej povedala, že teraz sú na rade aktivity, aby sa pomohlo podniku Srbiašume, aby sa zabezpečili dostatočné zásoby surového dreva. Dodala, že vláda nemôže dovoliť, aby niekoľko 100 000 domácností muselo prejsť na ohrev elektrickou energiou kvôli problémom s druhými zdrojmi energie. Štát urobí všetko preto, aby občania mali počas zimy dostatok aj dreva, uhlia, plynu a elektriny. V prípade nepredvídaných problematických situácií bude pripravený krízový plán. Michajlovičová dnes ešte povedala, že očakáva, že výstavba plynovodu Aleksandrovac Nový Pazar Tutin bude skončená do marca budúceho roka. Ministerstvo bude sledovať priebeh výstavby. Koncom februára na stavenisku ešte nebolo robotníkov, dnes ich je tam 195 a zatiaľ vybudovali 12 kilometrov potrubia. Elektroenergetický systém Srbska čelí najnižšiemu prítoku vody za posledných 10 rokov. Za posledné 2 mesiace je prítok menší o polovicu. Z podniku Elektroprivreda Srbie hovoria, že nižší prítok vody znížil v našich hydroelektrárniach výrobu elektriny o 27% v porovnaní s minulým rokom. Podľa riaditeľa burzy elektrickej energie v Srbsku a juhovýchodnej Európe Miloša Mladenoviča, priemerná cena elektriny od začiatku augusta do dnes vyskočila na 390 eur po megavate a podľa jeho predpokladov v budúcom roku to bude aj vyše 400 eur. Len počas júna a júla bolo v Srbsku evidovaných takmer 5000 požiarov. Dnes jeden vznikol v Staropazovskej obci na vykosenom strnisku blízko cesty zo Starej Pazovy smerom na Bánovce. Kvôli silnejšiemu vetru sa oheň rýchlo prešíril takmer až k asfaltovej ceste a na parcelu pri blízkom nadjazde. Do terénu boli hneď vyslané hasičské jednotky, ktoré sa s požiarom úspešne popasovali, pričom pomáhala aj poľná strážna služba obce Stará Pazova. Podľa zatiaľ neoficiálnych informácií požiar bol spôsobený ľudskou nedbanlivosťou. Pripomíname, že podľa ustanovenia zo zákona o ochrane pred požiarmi je zakázané vypaľovať trávu, nízky porast a strniská. Za nedodržanie týchto ustanovení zákona môže páchateľ dostať peňažnú pokutu vo výške od 300 000 do 1 000 000 dinárov pre právnické osoby a 10 000 dinárov pre fyzické osoby. Apeluje sa na občanov, aby kvôli suchotám a horúčavám boli mimoriadne opatrní.
termíne od pondelka 15. augusta do piatka 19. na území Staropazovskej obce sa bude konať postrek proti dospelým formám komárov zo zeme aj zo vzduchu. Bude to v Starých Bánovciach, Nových Bánovciach, Surduku, Belegiši, Starej Pazove, Golubinciach, Novej Pazove, v Krneševciach a Vojke. Ak to počasie dovolí, postreky sa budú robiť v neskorších hodinách od 18. do 22. večer. V prípade zmeny termínu budeme o tejto skutočnosti Staropazovčanov informovať. Upozorňujú sa včelári, že prostriedok na postriekovanie biocid je toxický pre včely, preto je potrebné presťahovať včely aspoň 5 kilometrov od miest postreku. Účinok biocidu trvá 3 dni. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny zoskupila odborníkov, ktorí vypracovali srbsko-slovenský administratívno-právny slovník a ten už vyšiel v tlačenej podobe. Ide o kapitálne dielo, ktoré je výsledkom dlhoročných skúseností kompetentných odborníkov, ktorí pôsobia v oblasti prekladateľstva, lingvistiky a práva. Slovník je určený pre všetkých, ktorí často používajú slovenský jazyk v úradnom styku v Srbsku a tiež pomôže aj súdnym prekladateľom. V slovníku je uverejnená odborná terminológia právnej oblasti, čo umožňuje riešiť mnohé dilemy, keď ide o odborné termíny, ale aj slová z každodenného použitia, pri ktorých sa slovenská komunita z nedostatočnej vedomosti slovenčiny často opiera o srbský jazyk. Tlač finančne podporil Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Dávame do pozornosti letné kino pre deti v rámci cyklu premietania Pod holým nebom. V sobotu 13. augusta o 8:30 večer sa bude pokračovať s ďalším titulom. Pôjde o rozprávku Moje sladko čudovište. Deti si film môžu pozrieť vonku pred divadlom v Starej Pazove. V sobotu o 8:30 večer vstup je voľný a organizátorom je Stredisko kultúry Stará Pazova. Podľa informácií z elektrodistribúcie zajtra 11. augusta v Belegiši v čase od 8. do 12. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v uliciach Dušana Gradiča, Brače Vlasič, Sáve Martinovič, Zdravka Kostiča, Pere Radinoviča, Sréte Adamoviča, Kráľa Petra od čísla 49 a 56 do konca ulice, Vere Miščevič, Svetozára Miletiča a Vuka Karadžiča od polovice do konca ulice. Na zajtra meteorológovia predpovedajú polooblačné počasie s tým, že prevažovať budú slnečné chvíle, oblakov bude najviac v obednejších hodinách. Príjemné teploty od 13 do 29 stupňov a mierny vietor zafúka zo severu. A na záver nezabudneme spomenúť meninové mená vo Vojvodine. Dnes Vavrinec, zajtra Jasna a Ľubomíra. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.